Ahojte, dnes máme krásnu sobotu. Sa poďte pozrieť, jak je v ekoparku Piešťany. Čo ste to pínu? Sir. Nie, to je reštika za mňou, ale že vraj nemá moc dobré recenzie, takže tam asi pozrieť nepôjdeme. Také jazierko. No, ideme ďalej pozrieť. Lepšie ako na tej farme. Tu môžete vidieť aj slamenú strechu. Она еще собирала прикрывалка. А потом еще... Čierne sliepky. Ako čierne sliepky. A tento má veľké vlasy. Toto je, ja neviem, to je asi tomu? Čo to je? Aha, ten čo má tie veľa... Asi tomu, to je také zvláštne. Však tento čo teraz prichádza do kamery. To je dosť zvláštny. Trocha mi pripomína tú šišku. To... Ideme pozrieť dovnútra? Áno. No. Počkaj, iba s ošetrovateľom v prípade neprítomnosti. Môžeme ísť dovnútra, alebo... No, to chodíme. Dobre, potom dáme. A vedia papagaje kúsať? Počkaj. Ďobnúť ťa môžu. Chodite zdvihnem, lebo tam asi nedostane.
teda ja s tvojím fotíkom ako. No poďme tu ešte ujezdiť. Jo. Lebo aby ti neodpustili kameru. Ináč aj sem sa dajú. O tom viete? Aj sem sa dajú. Aby nepadli. Tak tam. Jak to vylezli? Nesmieme dávať na ručičky, len pohľadkať. No tu dole pohľadke volá, ktoré. Ja ju bojím. Ale Jakub má svoje vlastné prasiatka. Lebo dostaneš Jakub toto. Dominik, Lukáš, možno To je páp, ale mužský rok. Nejak sa nastaviť, že jak budú. Tam je kameleón. Ďalej. Poďme ďalej. A ten určite neskočí. Oni keď ako my svojku, to majú spať. Tak majú aj nebo. Dnes keď pôjdeme domov, môžeme ísť kúpiť. Dobre? A tých vtáčikov ste videli, pozri? Keď je krásne. No, tam v strome. Vidíte? No, a všade to ideme tam.
Si išli všetci, Lukáška, alebo len ty? Tak je to napísané. Tak je to napísané. Si videl toho chameleona tam? Čo to bolo? Á, pozri. Dobre, melóny, ako si... Vidra malá. Nočeky majú tu dvere, keď sa tam nesmie chodiť. Vôbec prečo je Indiana vo vode? Jak to tam je na dva? Pomáte dole. Aha. On nie jest. Jest. Najhove sú, Veľmi chudcem. Niekoho tam hore. Tu sú. Tu sú. Tu, Lukáško, tuto. To. Dikobraz, no. No veľký je, no.
Ale spíš. To je klukan? Máš aj ísť. No. Poďte, Linko, oni tu teraz spí. Tam vieme ísť, tak pôjdeme sa pozrieť dole. Tu máte vstup za 5 € na osobu. Ako v Maďarsku nemáte vôbec, neplatíte vstup nikde. Máte všetko zadarmo, takže tuto si priplatíte v nejakých To by náhodou v cene. Však málo, ale ty v takýchto výbehoch. Pozri, kengura. No, to sú korytnačky. Pozri, aké korytnačky. No, kukuk. Tak to? Tak co? Pán Kiri tam má? Dobre. Čo tam, Lukáško, kam ideš? Á, pozri, Lukáško. Lukinko. Vidíš? Mami, poď sa pozrieť. Lukáško, tam asi nemôžeme ísť. Lukáško. Sa iba pozriem takto bližšie. No. Ale oni majú túto farebnú na nám. Majú farebné. Tak, Lukáško. Sú také Ideme bok, také. Pozri, ide ďubať. Tata je ďubňa. Tata je čúka. No, jaký veľký zopak majú. No, pozri, jak skáču. Tata, tato, chcete ďúbať. Áno. Vidíme, čo tu spadne. Natáčajú. Ale od jeden sa odkúpil. Agresívne. Leo, vidíš? Sú nádherní. A babka? Tato, Natáša. Nie, to není sokol. Ona sa vôbec nehýbáva, tak preto sú... Keď tak tam. Tiež. to je majestatické. Ešte minulé boli asi ich ostrihali, alebo tvorili srst. Lebo minulé, keď sme boli, tak boli úplne že huňaté a škrapkali sme ich. My nejak si vyplzli. No, niekto je, Nejaký mala alopeciu. či ich strihali, alebo či zhodila srst. Ale ona mohla aj zhodiť, lebo... Vyzerá, že zhodila podľa nerovnomerného oného. Ostrihali by ju lepšie. Pije. Ešte ošpliecha.
Skoro jaký polievku. Je tam video. Táto ešte na rýchlo tak. Zadu slamy. A viete, nezobral čapiču. Babička tam je. Táto na No to tu máme. No to tu máme. Pozri, aké nohy. Taká, že zvieratá... Počkaj, klopne ti. Tam, hej. Čo? Babka, že zvieratá vedia, čo hovoríš, keď hovoríš iným to hlas. Asi ani niečo možno rozumieť. No napríklad, jak by mohli počuť, čo hovoríš. Oni počujú, ale... Ale žiadne teplo, iné zo mňa normálne teče. Môj papať. Čo? No, áno. Lukáško, vydrž. Ale i tu cesta. Najprv zvieratka. Aha, ide sem. Pozri, chúďa. No, strašne. Akože to je asi po zime. Ani srst nemá. No, to je asi po zime, vieš. Čo tam písali? Není. Lava casa turista estaba. A Carolina Cheche estaba. Слушай, ты где Даня? Teraz nie dodała focia. Daj sem tú fľašu a skončí na kraji. Musíš počkať. Dacă mă uit, ce spun că și n-ai cel cu totul, pe ei tam.
Lukáško, Luky. Poď na tú malú. Za mňa ako stále ostáva topka v tom deri, jak sme boli, zoologickej, takže a cez leto sa môžete tešiť na všeličo. Pôjdeme ešte popozerať všeličo. Čaute zatiaľ. Samozrejme budem rád, ak mi dáte odber a like na video. Takže prajem pekný deň, čaute.